Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa a dneska si dáme ďalší diel Road Elite. Tak, môžeme ísť na to. Takže, máme tu ďalší diel Road to Elite. Padneme na moju lokáciu a uvidíme, jak sa nám táto podarí a dúfam, že už sa dostaneme do tej platby. Sme tu a teraz som padol trošku viac odtiaľ, lebo tu je táto čestka, alebo tam často padajú ľudia, takže ja si padnem sem. A potom tam prídem už akože s fajnovým lootom. Ak ma tam napadnú nejakí týpci, čo tam je, a čakal som to, tak ich iba proste vyspamujem. Sú tam dvaja dokonca. Či jeden? Dvaja. Idem tam. Dám sa počka. OK, zabili sa tam. Zabíjali. Už môžem ísť? Asi hej, ja už ich pušnem, nebudem sa toho báť. No, kde? A je dead. OK. Skoro ma zabil, ale to vôbec nevadí. OK, to som zahral jak noob, ale nevadí. Furt žijem, to je to najhlavnejšie. Tak. Nalúčme sa. Tak. To vyhodíme. Si nechám takto. Tak, keby niečo. Á, tu airdrop. Tak to je fajn. OK. To je dobré. A ideme odtiaľto. Á, mám tu nejaký typov. Nice. To si zabiť. Idem zabiť tých botov. Už nič iné nemôžem, už som našla. A, je tu ďalšie. Easy kill. Neviem, čo typek robil, ale OK. Ešte neodnesol kartičku, čo je super. Takže sa môžem dohľadať. Musí byť plná demávka. Vybrám si, idem to odniesť a to ešte dojde. Si ho hodím, ja si zoberiem potom svetlo a hodím si ho do toho. A ideme nájsť ešte ďalší. A už má tu kontest nejaký týpek. Spamer. Tak ide taký kamikaze spôsob. Choď hrať zero buildy. Choď hrať zero buildy. Choď hrať zero buildy, spamer. No, teraz som bol možno trošku toxik, ale to mi vôbec nejde. Dobre, takže zabil som spamera. Dohrujem sa. OK, tak som dohľovaný. Tento typek to bol spameriak. On to sa nestával, ale som úplne nemal tancovať teraz.
nevyhrajem ako najväčšia karma. Ostrel sa spawnom. 5 ľudí na takúto zónu, tak to je šok. Čo? Haló ľudí. Tak vieme, kde sú dvaja. To je banán, ok. 4, nice. Neviem, ja si udržím požičku, alebo tu je ďalšia zóna, tak ja idem niekde tam. Tu je jeden. Tento má 3 a tento má... Nie, tento má 2, tento má 1. Daj tak 2. Ok. V tomto prípade to budeme mať celkom hard. Viem, kde sú dvaja z trochu. Ešte ich môžem dať. Upí! Máme čiku. Máme ju vyhodiť? To nemôžem asi spínať. A ja nemám celý čas žiadnu rekord. Ide na nič. A teraz keď behám iba takto bežničo, tak sa cítim úplne toho, že dostanem snipe. A viem, že ho dostanem. Počkejte, on je tu. To vám by nemalo vidieť. Tak ste nejaký stav. 4 alebo 10 sa zraní. Aj, ďalší fight. Jaký snipe? On má sniper. Prosím, waterbending. Tak by som si radšej zobral... By som si zobral zónu, by som si zobral šovou. Ale niekde som ich nenašiel. Takže... To je to asi trošku divné s tým autom. Ani všetci môžu snapnúť vlastne. To mi dáva také scary feelings. Prosím, dajte niečo. Keď mi hovorí, že mi to zachráni život. Neviem prečo, ale hovorí mi, že mi to zachráni život. Možno nie život, ale možno mi to zlepší. Idem späť do Green Gate. A toto si otvorím. Si otvorím úplne najbezpečnejšie, ako to môžeme ísť. Zoberiem si. A utekám. Čakajte. Okay. A to utekám. Alebo jedem auto. Tu bude generátor. Auto. Ja nikdy nebudem. A ja dúfam, že nebudeme autovať. Bo ja nemám nič naudielovať. Ja zostanem takto a uvidím, čo stane. To bylo zaujímavé, že keby teraz začali letieť a pôjdem dozadu. Ja. Napínavá hra. A nikoho nevidím.
snipe. Áno, jeden je dead. OK. Čo je dobre vedieť, hej. Bol to s nimi viacerými. Teraz kde je ten druhý? Musí ísť. Vidím ho. Áno, Victory Royale. Yes. Ale čo dostane? Gold 2. A Gold 3. 43%. Kvalitné. Takže tento diel sa nám zase nepodarilo dostať do platiny, ale na budúci diel sa tam už dostaneme. Dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.